Perfektne. Ako treba, nevypešil. Nie, nie, nič nebolo. Dom, čo zasa na tere. Zase dostane kolečko. Na. Čo idem takto, lebo túto cestu tyčku akurát stred našej brány mám. To cítiť. No. Super! Bobby, super! Výborné vhadzovanie, Joni! Vy máte bod za asistenciu slanci. Áno, jaj, áno. Toto je najvšie, keď naši dvaja sa začnú núkať. Idú dvaja k tomu a zastavia. Musím sa zakričať, že ja, ale vieš, taký... Púšťam. Pekne. Zacentruje niekomu, nemáš komu, nemáš? Pekne, super! Dobre, Toby! Nevadí, Toby, super! Ideš, ideš! A daj si to na lavačku! Pekne! Hej! Nevadí! Super nahrávka! Krásne. Perfektne. Dobre, Tobinko, perfektne. Toby, dávaš? Kokso. Hej. Dobre, Dado. Oh. Páni, pozor na obranu. Zatlačili, zatlačili. Joni, zadu, bacha! No. Aj, Dado. Skaredo. Skaredo. No ale kde? To odkiaľ? Nevadí, hrajte! Makáme, Ráča! Na ďaleko, nestihám aj pozbudovať z tejto dielky. Kto tam dal to si to? To bude gol.
Jaké jasle? Máme šťastie. Dva, dva, no. Tomčo, gól! Jeden dal Matúš a jeden Tobi, nie? Nie? Matúš nedal? Ježín, uf. Ťažké. Veľká zodpovednosť byť v bráne. Ide do stredu. Nevadí. Hráča, pomy! Luky, ideš! Poď, Ani, poď, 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 poď! Poď! Ešte! A bum!
Juj. Hey.